Všetkých vás opäť srdečne vítam na dnešnom stretnutí kresťanov Turca našej evangelizácie. Ďakujem vám všetkým, ktorí možno aj napriek ťažkostiam ste boli ochotní prísť. Minimálne tá jedna ťažkosť je, že vonku nie je pekné počasie, že prší, ale tak veď o tom je život, že chvíľu aj prší, aj neprší. Keby to tak nebolo, tak by nebolo dobre. Takže ďakujeme Pánovi za všetko, aj že tu máme tú možnosť tu byť, preto lebo dneska, keď sledujeme tie správy a čítame alebo vidíme to, čo sa deje vo svete, tak je to ešte stále väčšia vzácnosť pre nás, že tu môžeme takto byť, že sa môžeme stretnúť, že môžeme vytvoriť obecenstvo a môžeme počúvať, čo má Pán pre nás prichystané. Ďakujeme teda Pánovi za každého jedného z vás a za to, že nám umožnil opäť po mesiaci sa tu stretnúť. Tak samozrejme, každý z vás je tu srdečne vítaný, ale tak obzvlášť ešte aj Mateja, spomeniem, som ťa hľadal, vždy si tam na konci. Tak Mateja, ktorý tak merá tú cestu z Brna, že príde ku nám, ale samozrejme každý jeden, ktorý ste prišli, je to úžasné, že sa môžeme takto stretnúť. Poznáte tú aplikáciu Google Earth, myslím sa to volá. Je to vlastne naša planéta Zem z takej výšky a dá sa tam priblížiť a ukazuje to potom nejaké aj konkrétne veci. A mne táto aplikácia veľmi pripomína moje poznávanie Biblie. Že ja na začiatku som videl Bibliu, ako keď je tá planéta naša Zem snímaná, alebo ako by som povedal, z toho vesmíru. Čiže videl som len gulu, alebo vidíme len gulu, vidíme, že je modrá, však to sú tie zábery aj z kozmu, ale ďalej nevidíme nič. A ja som vedel, že Biblia existuje, že je tu, ale nepoznal som ju. A potom, jak som ako približoval to moje videnie tej Biblie, tak som pochopil presne tak, ako je to aj v tej aplikácii, že najprv sa celá tá gula zmestí do toho zorného pola, potom vidíme tie, nie štáty, ale kontinenty, áno, ďakujem, vidíme najprv kontinenty, moria, potom už vidíme aj mesta, vidíme aj rieky, vidíme už bližšie a napokon vidíme aj ulice a vidíme aj ľudí, ako v tých uliciach kráčajú. A takto isto aj moje poznávanie Biblie bolo, že najprv sa delí na tie dve časti, že to má nejaká stará zmluva, nová zmluva, že sa tam v tej starej pojednáva o tých dejinách Izraela a tak ďalej. Vedel som potom, poznal som jednotlivých tých ľudí, ktorí tam vystupujú, tie osoby. A potom, keď som to začal spoznávať detailnejšie, prišiel práve ten čas, že som pochopil, že Pán Ježiš sa mi cez tých ľudí, aj cez ich príbehy prihovára k môjmu srdcu a volá ma, aby som aj ja takto nejako kráčal, alebo aby som sa učil, vzdelával, aby som rástol v poznaní jeho práve skrze aj tie veci, ktoré sú zapísané v Biblii, v Svetom písme. A keď som začal spoznávať tie osoby, alebo tých ľudí, ktorí sú v tom Svetom písme v Biblii zapísané, tak pre mňa najprv boli to ľudia, ktorí boli ako svätí, možno z nejakého dôvodu aj nedosiahnuteľní, keď som videl, ako žijú, čo všetko urobili a tak ďalej. Ale potom neskôr som zistil, že napríklad aj tí velikáni našich dejín nie sú možno až takí ideálni, ako by si to človek predstavoval. Hej, tak zoberte napríklad toho Abrahama. Hej, vieme, že mu Boh dal zasľúbenie. On to zasľúbenie prijal, ale aj tak napokon mal dieťa so služkou. Hej, chcel ako keby pomôcť tomu Pánu Bohu. A napríklad aj včera, čo sme sa bavili pri nočnom bdení, sme videli, že napríklad zo strachu zaprel tú Sáru, respektíve označil ju za svoju sestru, aby sa vyhol možno nejakým represáliám alebo smrti. A bol to Abraham. Mojžiš
Najprv ho musel Pán Boh koľkokrát prehovárať, možno 7-krát ho musel prehovárať, aby vôbec dal súhlas k tomu, že on vyvedie izraelský národ z toho otroctva v Egypte. A vieme, že napokon ani Mojžiš nevstúpil do zasľúbenej zeme, teda fyzicky, hej, za to, že bol neposlušný, neposluchol to, čo mal urobiť. Respektíve nedal Boha na prvé miesto, hej. Keby sme išli ďalej, Dávid, hej, poznáme príbehy Dávida, ako zhrešil z Betšabe, pomazaný už v mladosti za kráľa a cez to všetko, hej, že ten jeho život nebol úplne ideálny. A keď sa preklopíme do Nového zákona, tak napríklad prvé, čo ma napadlo, bol taký Ján Krstiteľ, ktorý očakával Mesiáša, vedel, že prišiel Mesiáš, videl na ňo zostupovať Božieho ducha a keď bol vo väzení, poslal učeníkov k Herodesovi, k pánovi Ježišovi a povedal im, opýtajte sa ho, či je on ten, ktorý má prísť, alebo máme ešte niekoho čakať. To je zaujímavé, že cez to všetko, hej, a Pán mu to tak krásne odpovedal, povedz, že slepí vidia, chromy chodia a tak ďalej. Čiže ako, aby mu povedal, že čo sa píše v písme, že to sa akurát začalo diať. A keď som sa nad tým tak zamyslel, tak Pán mi len jednu vec hovoril, že títo ľudia aj cez tie všetky zlyhania, ktoré možno mali, zostali verní zasľúbeniu, ktoré dostali. Zostali tomu verní a preto to požehnanie mohlo potom prejsť aj do ďalších generácií. A to, že boli verní a že sa to im rátalo za dobre, je aj v písme. V liste Rimanom je napísané v 4. kapitole 13. verš. Veď prisľúbenie, že bude dedičom sveta, nedostal Abraham a jeho potomstvo skrze zákon, ale na základe spravodlivosti z viery. Čiže za to, že on veril, že tie prisľúbenia, ktoré jednoducho mu Pán dal, že budú naplnené, tak na základe toho, že na tom ten Abraham stál, tak sa mohli tie prisľúbenia všetky naplniť. To znamená, že on dal tomu súhlas. A tie prisľúbenia máme aj my, aj v Novom zákone. Veď koľko je tam tých prisľúbení? Napríklad aj to, že kde sa 2-3 stretnú v mojom mene, tam som ja medzi vami. Ale to je len to také základné. Ale máme tam úplný návod, že čo máme robiť, ako máme žiť, aby sme mohli mať večný život. Hovorí o tom Pán Ježiš, ale hovoria o tom aj písatelia listov, najviac apoštol Pavol. A to, čo mňa napríklad ešte zaujalo, bolo to, že my máme túžbu, keď sa tu vždy stretneme, aby sme nezostali ako nepremenení, aby sme dokázali prijať to Božie slovo, aby dokázalo to slovo v nás rásť, aby sa nás dotýkalo, aby nás premieňalo. A to sa môže udiať jedine vtedy, keď my dovolíme. A Pán Ježiš hovorí, alebo apoštol Pavol v 1. Korinťanom 2.4. Moje slovo a moje ohlasovanie nespočívalo v presvedčivých slovách múdrosti, ale v dokazovaní ducha a moci, aby sa vaša viera nezakladala na ľudskej múdrosti, ale na Božej moci. A toto sa môže diať vtedy, keď to slovo je hlásané v moci Ducha Svätého, ale aj my sme ochotní a schopní ho prijať v tejto moci Ducha Svätého. A vieme, že aj Pán Ježiš hovorí, že kto príjma moje slovo, ako je to presne? No, vidíte. Tak nepoviem to presne, ale budem to parafrazovať, že kto príjma moje slovo a príjme ho do seba, toho príjme aj môj nebeský Otec, prídeme k nemu a urobíme si u ňoho príbytok. Hej, je to v Jánovom evanjeliu, myslím, 14. kapitola. A čiže tým chcem povedať, že ten, kto príjma to Božie slovo, hej, čiže je to na nás, čo dovolíme tomu Pánovi. A tak ja sa modlím a mám takú túžbu, aby aj dneska večer sme
boli ochotní prijať toho Pána, tak ako budeme počuť to slovo, aby sme si otvorili tie srdcia, aby sme možno tú žalúziu, alebo ja neviem, žalúzie, ktoré tam máme, aby sme nezatiahli na tom srdci, ale naopak, aby sme ich otvorili, aby Pán mohol ozaj konať, aby to naše srdce nebolo ako stena, od ktorej sa možno to slovo odrazí, ale aby sme ho prijali ako treba špongia, ktorá sa nabobtá tým slovom. A keď sa pamätáte, minule na záver, tu prišiel Peťko Kamenec, som myslel, že tu bude aj dneska, a on povedal, že až počas tohto stretnutia napríklad vy počujete, že Pán sa dotýka presne vášho srdca, že to, čo počujete, hovorí presne vám, tak on hovorí, nepustite to len tak, začnite s tým pracovať hneď. Buď požiadajte niekoho o modlitbu, pomôž mi brat alebo sestra, modli sa so mnou, lebo mňa sa tu toto dotklo a chcem, aby to nepadlo na zem len tak, alebo to môžete aj sami, už priamo tu alebo po ceste domov, odovzdať Pánovi a povedať, Pane, tu si ma usvedčil a toto chcem, aby bolo premenené v mojom živote, tuto sa chcem zmeniť, toto ti chcem odovzdať. Tak, Pane Ježišu, ďakujeme ti, že ty máš moc robiť tieto veľké veci, keď sa ti otvoríme. Že ty máš moc premieňať to slovo, ktoré tu bude aj hovorené, aby bolo slovo, ktoré sa bude dotýkať a ktoré bude premieňať tie naše srdcia. Páne, ty máš moc, preto, lebo ty si povedal, že kto príjme tvojho ducha, tak jednoducho ten človek nebude už rovnaký. A toto chceme, Pane. Nechceme niekde zastať na polceste, alebo byť niekde len tak. My chceme, Pane, kráčať za tebou v každom čase, na každom mieste. A tak, Pane, hovor aj dneska s nami. Veľmi túžime, aby to tvoje slovo sa dotýkalo. Ja verím, že vždy Pán pošle, lebo nikdy nie je náhoda, kto sem príde, ako príde, že vždy sem Pán pošle niekoho alebo niekoľkých ľudí, ktorí veľmi budú potrebovať počuť, čo sa aj dneska bude niesť v tom slove. A tak ja sa modlím za to, aby ten, kto dneska počúval tvoj hlas, aby nezatvrdzoval srdce, ale aby prijal to slovo, ako ho hovoríš, a aby ťa nasledoval. Možno dneska je ten čas, kedy ťa Pán volá, poď za mnou. Tak, Pane, ďakujem ti, že aj dneska budeš konať. My ti otvárame svoje srdcia. Konaj svoje dielo. Modlím sa v mene Ježiš. Amen. Pane Ježišu, prosíme ťa, prídi. Prídi aj teraz medzi nás. Zaskoj sa tu, Pane, medzi nami. My vzývame teba, nášho Pána. Vzývame tvoje mocné meno, Ježiš Kristus. Pane, prikry nás teraz svojou mocou. Mocou svojej svätej krvi. Pane, aby bolo možné hovoriť o tebe. Aby si bol ty tu na vyvýšený. Pane, daj tvoje slovo, ktoré odkrie slepým očiam, kto si ty, a ktorý odkrie zatvrdeným srdciam, čo majú robiť, aby sa to zmenilo, Pane Ježišu. Pane, vzývame ťa, prosíme ťa o to, nech sa dnes tu deje tvoje Pánové dielo a nikoho iného, Pane Ježišu. Amen. No, minule som myslel, že hovoríme asi na najťažšie slovo, aké sa dá hovoriť na takejto akcii. Som si vral, to bolo veľmi, veľmi tvrdé, také náročné. Tak to som sa mýlil. Dá sa aj najťažšie slovo ešte hovoriť. Keď sme sa modlili, že aké slovo teda, Pane, chceš dať, tak áno. Tak sme dostali dve slová. Nie sú to dlhé slova, ja to prečítam. A teda budeme hovoriť o týchto slovách. Prvé je 1. Kráľov 18, 21. verš. Vtedy pristúpil Eliáš ku všetkému ľudu
a povedal: dokedy budete kulhať na obe strany? Ak je Hospodin Bohom, nasledujte ho. A jestli je ním Bál, choďte za ním. A ľud mu neodpovedal ani slovo. To je prvé slovo. A druhé je z 1. Jána 4.3. 1. Jána 4. kapitola, 1. až 3. verš. Milovaní, neverte každému duchu, ale skúšajte duchov, či sú z Boha, pretože mnohí falošní proroci vyšli do sveta. Po tomto znajte ducha Božieho. Každý duch, ktorý vyznáva Ježiša Krista prišlého v tele, je z Boha. A každý duch, ktorý nevyznáva Ježiša Krista prišlého v tele, nie je z Boha. A to je ten duch antikristov, o ktorom duchu ste počuli, že príde a je už aj teraz na svete. Po tomto slove, keď sa to stalo v starej zmluve na vrchu Karmel, keď Eliáš sa postavil a povedal to prvé slovo: dokedy budete kulhať na obe strany, rozhodnite sa, kto je Boh. Či budete slúžiť Bálovi, alebo budete slúžiť Hospodinovi, tak odtedy existuje jeden pojem, že vrch rozhodnutia. Hej. Máme vrch rozhodnutia a máme vrch premenenia. Kresťania by mali svoju cestu prejsť cez tieto dva vrchy. Vrch rozhodnutia a vrch premenenia. Na vrchu rozhodnutia ťa konfrontuje samotný Boh. Ako vyzerá tvoj život? Komu slúžiš? Aké máš hodnoty v živote? Kam vedie tvoj život a tvoja cesta? Kde končí tvoja cesta? Aby si sa rozhodol pre spávaný smer svojho života. To je vrch rozhodnutia. Potom, keď sa správne rozhodneš, tak po nejakom čase ťa osobne Pán Ježiš dovedie na druhý vrch, ktorý je vrchom premenenia. A tam spoznáš Krista tak, ako si ho dovtedy nikdy nespoznal. Tam sa ti zjaví tak, ako si ho nikdy nespoznal. Osobne tebe a tebe toto zjavenie Krista, ktoré zažiješ, zostane pevným bodom na celý život. Ale aj ten prvý vrch ti má zostať pevným bodom na celý život. Tam, keď si sa rozhodol prvý raz, že meníš smer svojho života a že vidíš, že to není dobré, ten vrch rozhodnutia má tiež zostať pevný bod, ku ktorému sa občas musíš vrátiť. A to je ten prvý Boží odkaz pre nás tu na. Vráť sa dneska k tomu svojmu vrchu rozhodnutia, ktorý si zažil, tí, ktorí si ho už zažil. Pripomeň si, jak si sa vtedy rozhodol. Pripomeň si, jak to zmenilo tvoj život. A dovol Bohu, aby ti pustil film, kde tie rozhodnutia už nefungujú. Kde si cúvol naspäť z tých rozhodnutí a obnov sa. Obnov sa na tom tvojom vrchu rozhodnutia. Ty, ktorý si nikdy na vrchu rozhodnutia ešte nebol, tak si tu dneska na vrchu rozhodnutia prvý raz. Ja ťa varujem, pretože vrch rozhodnutia je veľmi vážna vec. Ak sa na tomto kopci dneska tu rozhodneš špatne, môže to ovplyvniť veľmi dlhú časť tvojho života, lebo vrchy rozhodnutia sa neopakujú častokrát v živote. V Biblii je napísané, že 2-3 krát za život hovorí takto Boh.
Vrch rozhodnutia sprevádzajú veľmi ťažké životné okolnosti. Mnohokrát. Vrch rozhodnutia není ľahké miesto. Na tom Karmeli bola skupina ľudí, ktorí mali za sebou 3,5 roka sucho a neúrodu v zemi. Viete si predstaviť ako jednu normálnu krajinu, ktorá žije z toho, čo dopestuje, krajinu, ktorá nežije z výroby automobilov alebo žeriavov, alebo nežije z programovania a výroby počítačov. Krajinu, ktorá žije z toho, že to, čo si dopestuje, to má, jak to zničí krajinu, kde tam 3,5 roka neprší. A to sa vtedy na tom vrchu rozhodnutia dialo. A to muselo byť. Tie ťažké okolnosti v tvojom živote, ktoré teraz zažívaš, sa museli stať, aby ťa Božia ruka uchopila a doviedla teraz na toto miesto, ktoré Boh nazýva vrchom rozhodnutia. Aby si videl, jak vyzeral život bez Boha, tak Boh dovolil sucho. A Boh dovolil ťažké okolnosti. To je vlastnosť vrchu rozhodnutia. Prečo sa máš rozhodnúť? Čo je hlavný dôvod rozhodnutia? Hlavný dôvod rozhodnutia je, že vidíš, že cesta, ktorou si kráčal doteraz, ťa vedie rovno do pekla. Vedie ťa do zatratenia. Toto je jeden z najväčších bojov na zemi medzi pravdou a lžou, ktorá sa vedie na zemi. Pretože pravda Božia hovorí všetkým ľuďom na tejto zemi, že odplata za hriech je smrť. A kto nemá vyriešené hriechy na tejto zemi, podľa Boha vyriešené hriechy, kto není zmierený s Bohom, tak končí v zatratení. To je pravda Božia, toto hovorí celému ľudstvu, odkedy ľudstvo existuje. A každý jeden človek, keď je úprimný a pozrie sa do hĺbky svojho svedomia, tak cíti, že to je pravda. A že Božia spravodlivosť existuje. A že každý človek vydá zo svojho života počet. Raz pred Bohom v súdny deň. A potom je tu lož tohoto sveta, ktorú stvoril Satan. Satanová lož, ktorá klame ľudí, odkedy sú ľudia ľuďmi. Prvá lož, ktorú človek počul v živote, vyzerala takto. Istotne nezomriete. Istotne nezomriete. Aká veľká to bola lož, to môžeš vidieť, keď sa pozrieš, lebo za každou dedinou a za každým mestom je cintorín. Ale tá lož ide ďalej a ide do duchovnej roviny. Aby tie cintoríny bolo možné vysvetliť satansky, tak tá lož pokračuje ďalej. Keď zomrieš, tak sa môžeš znovu narodiť na túto zem, druhýkrát, tretíkrát, štvrtýkrát, piatýkrát, ponaprávať staré životy. Tá satanská lož, že existuje toto, má jediný cieľ, aby si sa nebal skutočného Božieho súdu, aby si niečo oddialoval, nad čím ani nemáš moc. A nemáš možnosť to ani zmeniť. Lebo Boh povedal veľmi jasne, každému je určené jedenkrát zomrieť a potom príde súd. Rozhodnutie niekedy na vrchu rozhodnutia vyzerá veľmi chabo. A chcem povedať jednu vec, pri tom rozhodnutí nepozeraj na seba, čo dokážeš, či
či dokážeš žiť život podľa Boha, na to nepozeraj. Nepozeraj, či sa na to cítiš, alebo sa na to necítiš. Pri tomto rozhodnutí pozeráme na Pána. Na Neho samého a jemu to hovoríme, Bože, ja sa rozhodujem, ale ty bereš garanciu za toto rozhodnutie. A on ho vezme. Jakmile sa ty rozhodneš, on berie garanciu, že urobí všetko v tvojom živote, aby si to vedel dobehnúť až do konca, už potom vlastne s ním. To je podstata rozhodnutia na vrchu rozhodnutia. Je tam jedno krásne slovo, ale ešte poviem jednu myšlienku k tomu. Vtedy, keď odznelo toto slovo, že rozhodnutie sa komu budete slúžiť, vtedy to tí ľudia mali veľmi ťažké oproti nám. Pretože už 2000 rokov na každom vrchu rozhodnutia stojí živý Ježiš Kristus, ktorý v momente, keď ty povieš, Pane, chcem a idem za tebou, tak otvorí svoju náruč, vezme ťa do nej a začne tvoj život prikrývať on a viesť on sám. A prvé miesto, kam ťa dovedie, je ďalší vrch. A ten vrch sa volá Golgota. Tam, kde on bol ukrižovaný. A tam ti ukáže, čo on zaplatil za tvoje rozhodnutie. Že sa môžeš rozhodnúť, akú cenu on zaplatil za to, že ty môžeš byť vyslobodený zo smrti, lebo on ho podstúpil. To je najdôležitejší Boží vrch, kam nás vedie, a to je vlastne Golgota. No a potom je tu odkaz pre tých, ktorí už na tom vrchu boli. Na tom vrchu rozhodnutia. A sme tu a sedíme tu, rozhodli sme sa pre Pána a Pán hovorí, pozri sa na svoj život. Nekúlhá ten život. Dokedy budete kúlhať na obidve strany? Peťko včera našiel v preklade, dokedy budete skákať z jednej strany na druhú. Skákať z jednej strany na druhú. Buď je Bohom Bál, alebo je Bohom Hospodin. V originále Jehovách. Hej? Bolo Bál kontra Jehovách. Rozhodnite sa. No to, že idem na tú stranu Hospodinovú, dobre. Hej? Ale na akú stranu ma to ťahá tam, na tú druhú Bál? Hej? Prosím vás, kto z vás uctieval Bála niekedy v tejto sále? Viete, ako Boha. A predsa to má veľmi hlboký zmysel a hlboký význam. Bál znamená v originále pán. Ja vám k tomu niečo poviem. Ja som sa narodil za socializmu. A vzhľadom na to, že som bol z takej rodiny, akej som bol, a vzhľadom na to, že som aj mal tendenciu mať otvorené oči a mal aj tendenciu myslieť nie skupinovo, keď to tak poviem, ale že hľadal som pravdu, v mnohých veciach som hľadal pravdu. Veľmi rýchlo sa mi socialistické zriadenie zhnusilo. Najviac sa mi zhnusili noviny. Ja som cítil z každého článku tú lož a pretvárku, a to namazané, viete, takým nicotným nátierom, čo v skutočnosti nebola nikdy pravda. Mňa to strašne štvalo. Ja som nenávidel čítať noviny. A ten systém sa mi znenávidel. Proste vnútorne som mi bol odporný a nevedel som sa s tým proste stotožniť. A k tomuto systému patril pozdrav.
titul. Základný titul, ktorý mali všetci, ktorí sme v tom žili. Takže my sme sa tým titulom zdravili. Však súdruh Krajniak. Súdruh nový, ako ste sa mali dneska. A my sme boli všetci súdruhovia. A ja som nikdy nerozmýšľal nad zmyslom slova súdruh. Nikdy. Pre mňa to bolo nič nehovoriace slovičko, ktorým som zdravil všetkých, a keby som pozdravil niekoho ináč ako súdruh, tak mohol byť z toho aj dosť veľký problém. Hlavne v škole si to vyžadovali, hej, že proste súdruh učiteľ, súdruh profesor a tak ďalej. Takže ja som mal toho súdruhovania fakt ako dosť. A keď prišla revolúcia a prišla demokracia, tak prišla vec, ktorá sa mi neskutočne páčila. Pretože zo súdruha Kaličiaka sa stal pán Kaličiak. Dokonca ešte v mojom prípade pán inžinier Kaličiak. Mne to tak krásne znelo. Pán Kaličiak. A všetko, čo bolo zo západu, sme milovali, všetko, čo bolo zo západu, sme chceli mať. Nás to neskutočne priťahovalo. A ja som si tie prvé roky tak užíval, že niekomu, komu som predtým hovoril súdruh, som mohol hovoriť pán. No, viete, o niečom to vraví. Socializmus bol kolektívny systém. Všetci naškatulkovaní do nejakého poriadku a systému. A jedine nič neznamenal. A proste tá masa niečo znamenala. A tí jednotlivci v nej pekne naškatulkovaní. Spartakiada bol najkrajší obraz toho, jak to bolo. A zrazu prišiel nový systém. Ty si dôležitý. Ty si pán. A vy ste panie. To už je nejaká hodnosť a nejaký titul. To je nejaká orientácia. A my sme netušili, že s tým prichádza aj nový systém. A ten nový systém vlastne je o čom? Ten nový systém hovorí, ty si dôležitý. Ja to prečítam, tú vetu. To je ten duch antikristov, o ktorom duchu ste počuli, že príde a je už teraz na svete. Základné pôsobenie antikristovského ducha na tejto zemi je, že on sa orientuje, človeka orientuje na jeho hriešné ego. Keď hovorí Biblia, že už je tu ten duch antikristov, tak toto je jedno zo základných poznávacích znamení antikristovho ducha. Orientácia na ego človeka, na hriešné ego človeka. Ty si dôležitý, ty si vyzdvihnutý, o teba ide. Len to ego, aby nebolo osekávané, len aby bolo proste, aby sa mohlo prejaviť, aby to mohlo byť základný prejav ducha antikrista. A takže naša spoločnosť, ktorá sa pred 40 rokmi skladala zo súdruhov, aj tí súdruhovia mali svoje ega, ale odvážim si povedať, že mnohí o mnoho menšie. Tie ega boli také, že proste ten človek bol normálne schopný 20 rokov nastúpiť do jednej fabriky, bol spokojný so svojím platom, mal čo jesť, išiel
40 rokov si tam odrobil v tej fabrike a potom išiel na dôchodok. To jeho ego ani nenapadlo, že by proste hľadal nejaké väčšie výšiny pre seba, pre čokoľvek. A dneska proste tá orientácia na to ego je svet, ktorý je pod vplyvom ducha Antikrista, ktorý ťa orientuje na ego. Svet toto pokladá za prednosť, pokladá sa za dôležité a pokladá to za základný rys demokracie. Orientácie na ego. Ja si dnes odvážim povedať, že toto je najväčšia slabina demokracie, ktorú máme. Orientácia na ego človeka. A Pán vie robiť taký zázrak od samého začiatku s každým kresťanom, že ťa začne žiť opak. A čo je problém kresťanstva dnešnej doby je, že kulhá medzi orientáciou na svoje ego a medzi orientáciou na Krista. A dneska nám tu Pán odkazuje, dokedy budeš kulhať na obidve strany. Buď bude tým pánom v tvojom živote tvoje veľké ego, alebo bude pánom v tvojom živote samotný Kristus. Ako jedná Pán Ježiš s našim egom v našom živote? Ako vyzerá Božia cesta po rozhodnutí, že ja nechcem kúlhať na stranu svojho ega? Nikdy sa tak nerozhodneš, aby si išiel proti svojmu egu, pokiaľ nezažiješ v živote fázu, kde na konci tej fázy povieš, ja som mám hrozné ego. To svoje ego vidíš a povieš, to je hrozné. To je hrozné, čo som schopný v tejto telesnej prirodzenosti ja robiť. Nikdy nedospieš k rozhodnutiu nekúlhať na tú stranu, pokiaľ tú stranu vôbec nevidíš a nevidíš tú hrôzu. A možno, že máš veľké problémy už nejakú dobu, ale on to smeruje k tomu, aby si konečne videl, že za tými tvojimi problémami stojí toto tvoje veľké ego. A slúžiš tomuto egu. Vôbec neslúžiš Bohu, ale slúžiš tomuto egu. To ego ti hovorí, musíš zarobiť viac peňazí. To ego ti hovorí, oklam, nevadí. To ego ti hovorí, to bolo malé klamstvo, to nevadí. To nebolo až tak veľké klamstvo, ako tam ty vedľa. To ego ti hovorí pre seba, mne. A ako to teda Pán Ježiš robí? Keď už to ego vidím a keď už sa rozhodnem. U mňa to vyzeralo tak. Prvé slovo, ktoré som dostal v tomto stave, kde som povedal Pánovi, dávam ti seba, nejdem kúlhať na obe strany, ideme do toho, Pane. Chcem žiť s tebou, chcem žiť pre teba. Prvé slovo, ktoré som dostal, som si to potiahol na Nový rok, ako veršik z Biblie, bolo Galáťanom 2.20. S Kristom spolu ukrižovaný som a žijem už nie ja, ale žije vo mne Kristus a to, čo teraz žijem v tele, vo viere Syna Božieho žijem, ktorý si ma zamiloval a vydal sám seba za mňa. Ja som, viete, vtedy vôbec netušil, že Pán ma postavil a dal mi to najdôležitejšie, čo som v živote potreboval. Ja som dostal problém vtedy, a keď som to slovo prečítal, Ivánke som liezol na nervy s tým, lebo som chodil furt doma a som hovoril, jak to mám zomreť? Čo to má zomreť? Viete, nedalo mi to pokoja. 5 ľudí mi to vysvetlilo, viete, a 6. raz som proste hovoril, už som zomrel, nezomrel som, jak to je? Proste pýtal som sa sám seba, čo to je to zomreté na tom kríži? Dobre, ja zomieram, ale
Viete, dneska, keď sa spätne dívam, ja to pokladám za najväčšiu milosť, akú som v živote dostal. Vtedy, lebo moje ja by bolo zničilo všetko v mojom živote. Aj môj veriaci život by bolo zničilo, ale to, že sa naplnilo to, že začalo to fungovať v mojom živote, s Kristom spolu ukrižovaný som a žijem už nie ja, ale žije vo mne Kristus. Prijal si Krista do srdca. Máš Krista v srdci a tento Kristus vo mne žije. A ide do konfrontácie s mojím starým človekom a buď jemu dovolím sa prejaviť, alebo to bude po mojom postarom. Celý jednoduchý princíp. Neviem si spomenúť prakticky lepší príklad, ako jak ten rok to vyzeralo. Šiel som domov, modlil som sa, Pane Ježišu, za koho sa mám modliť, čo mám spraviť. Viete, to ego vie byť aj náboženské, také službu som hľadal na ten deň a tak. A teraz som sa modlil a jasne som vnútorne vnímal a Pán mi hovorí, prídeš domov a opereš plienky. Ukrižovaný som zomrel s Kristom na kríži. Opereš plienky. Realita praktického života, čo to je zomrieť s Kristom na kríži, je, že prídeš domov a opereš plienky. Prišiel som domov a naozaj bola tam plný kýbel plienok, vtedy pampersky neexistovali ešte a pekne som opral plienky. To bol praktický výstup toho slova. Lebo moje ego by bolo všetko možné doma spravilo. Ale nie opralo plienky. To nebolo nejak moje portfólio, ja som veľa robil v šope, viete, ako muž a tak ďalej, ale vtedy moja Ivanka potrebovala, aby som oprial plienky, nie aby som vyrábal kuchynskú linku v šope. To môjmu egu vyhovovalo to robiť, ale tie plienky tie nevyhovovali. Takže ono to potom sa premietne do takýchto praktických výstupov a takto to ide potom s nami celý život. Živý Kristus ťa povedie proti tvojmu egu. Lebo duch si žiada proti telu a telo si žiada proti duchu. A tu je jedno vážne a varujúce slovo, ktoré hovorí, že prídu falošní učitelia, ktorí vás budú učiť kúlhať na obe strany, ale dokonca vás úplne na tú bálovú stranu naorientujú, na toho pána, ťa naorientujú. Preto sme to slovo dostali. Lebo to slovo hovorí, že prídu falošní učitelia, ktorí budú hovoriť, že Kristus nezomrel v tele. Kristus nebol v tele. Ak Kristus nebol v tele, tak potom sa neodohral ani v jeho živote tento zápas s telesnou prírodzenosťou a nemôže byť ani nám príkladom, aby sme aj my išli proti svojmu telu a išli proti svojej telesnej prírodzenosti. A stáli na Božej strane proti tomu. A preto je to ten antikristov duch a preto je toto satanské a veľmi nebezpečné. Lebo prichádzajú falošní proroci a je ich plný svet, ktorí hovoria evanjelium, ktoré nejde proti egu človeka. Ale vezme ego človeka, pohýčka ho, ponúkne mu úžasné riešenie, nájdi Boha, jak ti bude, čo všetko, nasľubuje, čo všetko bude mať. A Boh hovorí, to sú tieto časy. A za tým stojí antikristov duch. Ja by som to teraz podal Ľubovi, že by pokračoval. Tak vás zdravím všetkých.
sa pomodlím. Pane Ježiši Kriste, tak ťa ja prosím, že keď sme už toto všetko počuli, naozaj nech nemnožíme slova, ani ja nechcem množiť slova, ale daj nám milosť, Pane Ježiši, aby si Ty povedal, čo ešte chceš. A Pane, tak aj ja naozaj sa rozhodujem pred Teba, pre živého Boha, pre Ježiša Krista znova aj na tomto mieste, keď si nás sem doviedol. A nikto z nás tu nie sme náhodou, Pane Ježiši, lebo náhody neexistujú. A Ty si cieľene sem zavolal každého jedného z nás, tak ako si zavolal na Karmel každého jedného, kto tam mal byť, aby videl, kto je skutočný Boh. A ťa veľmi teraz prosím, že daj milosť každému jednému srdcu, ako sme tu teraz, aby mohlo vidieť naozajstného Boha, skutočného Boha, Teba, Ježiša Krista, lebo nie je iného Boha. A Satan napodobňuje všetko, ale my odmietame všetko to klamstvo a otvárame svoje srdcia na pravdu, Ježiš Kristus. Amen. Viete, ako môžeme si teraz povedať, že na vrchu rozhodnutia už som bol. Už som sa rozhodol. Ale Juraj hovorí, že skús ešte znova tam prísť a či si sa rozhodol správne. Lebo viete, tam je napísané, že ten antikristovský duch, že on nesie Ježiša Krista. Tam nie je napísané, že ho nenesie. Ale že nesie Ježiša Krista, ktorý neprišiel v tele. Takže to nie je to, že, viete, Satan chcel byť ako Boh a vlastne on odtedy robí to, že napodobňuje nejako Boha. A viete, to, že napríklad napodobnil ho Valahovi, v Budhovi, napodobnil ho v Šivovi, v hociakých božstvách, ho napodobnil ho v Bálovi. Viete, to odhalíme. To je úplne, proste, na toto nás nedostane a on vie, že na toto nás nedostane. Ale na čo by nás tak mohol dostať? Napodobniť Boha ozajstného, ktorý by nešiel proti našej podstate. Na to by mňa určite mohol dostať. A preto Ján tam hovorí, že vyšli falošní proroci, ktorí nesú Ježiša Krista, ale nenesú ho proti telu. A vlastne to je to, že nejdú proti ľudskému jačku. Viete, modlíme sa s určitým človekom a Pán niečo dáva, tam to prežijeme na tom mieste a ten človek odchádza s tým Božím a s vedomím, že idem hľadať niekoho, kto má tiež Boha a hľadám, či by to náhodou ten Boh nechcel aj inakšie ešte. A odišiel a aj našiel človeka, ktorý povedal, tak ako ty to vidíš, tak je dobre. Teraz, po určitých časoch, sa stalo to, že sa to začalo sypať a to, čo urobil, bolo zlé. Viete, budú si hľadať učiteľov, takých, ktorí im povedia, čo chcú, lebo ich budú svrbieť uši. Aj pre Ježiša Krista sa rozhodli ľudia, veľa ľudí. Viete, my čítame o 12 apoštolov, o 12 učeníkov, ktorí išli za ním a naozaj išli a prešli kadečím. A bolo veľa ľudí, ktorí ho nasledovali, ale všimnime si, čo sa tam dialo. Oni sa stretli s Bohom, ktorý im pomohol, ktorý ich z niečoho vyťahol, kde robil zázraky, kde ich nasycoval, kde im dával to, čo potrebovali. A zrazu čítame, že za Ježišom kráčajú zástupy a on sa otočí. A predtým im hovorí, ja som chlieb života. Bezo mňa nemôžete nič učiniť.
kto nenesie môj kríž, nemôže ísť za mnou. Kto sa nezaprie, nemôže im zaviete. On sa otočí, povie im to a tam je napísané, odišli. Prečo odišli? Oni kráčali za Bohom, ktorý robil v ich životoch to, po čom túžili. A naplňovalo sa ich potreby. Viete, musíme si na rovinu povedať, možno, že tu niekto sedí, ale to je asi zázrak, že si šiel za Bohom z nesebeckej pohnutky. Nic si nepotreboval. Nebol si v žiadnych problémoch. A proste bolo to z takej nejakej čírej lásky. No tak to asi ťažko. No, dobre. Viete, je to, vždycky ideme z také pohnutky, že Bože, pomôž mi, daj mi to, daj mi to. Viete, Ježiš to robil pri tých ľuďoch. A keď sa otočil a povedal im, bezo mňa nebudeš nič robiť. Oni hovoria, to je silná reč, kto toto môže niesť? Obrátili sa a išli preč. Pán sa obráti a ku svojim učeníkom hovorím, aj vy odchádzate? Ale učeníci povedali, nie, máš slova večného života. Viete, prečo odišli tí ľudia? Lebo zrazu sa stretli s Bohom, ktorým hovorí udrel rovno do ich jáčok a povedal im, bezo mňa nebudeš robiť nič. Chceš takéhoto Boha? Viete, to ako na tom Karmeli. Chcete takéhoto Boha? A ľudia nepovedali nič. Viete, na tom Karmeli tam stáli dve božstva. Jedno bolo falošné, jedno bolo opravdové. Jedno sa volalo Pán a druhé tiež. Ktoré je to práve? To, ktoré odpovie ohňom. To, ktoré ide proti tvojmu jáčku, proti tvojmu sebectvu, proti tvojim neodpusteniam, proti tvojim ospravedlneniam. A viete, to je ten pravý Boh, ktorý nám ukázal tú cestu. A Pán Ježiš nám tú cestu ukázal, ako išiel a zaprel sám seba, ponížil sa, pokoril sa až do podoby sluhu a išiel až na smrť kríža. Viete, toto je ten pravý Boh. A vidíme, že aj s učeníkmi, ktorých povolal, keď išiel s nimi v živote, Pavla zhodil z koňa a prišiel oheň do Pavlovho života a povedal mu Pavel dosť. Teraz sa rozhodni, komu chceš slúžiť. Komu slúžil Pavel? Bohu. Ale akému? Ktorý nešiel proti jeho jáčku. Pavel mal vládu, Pavel mal moc, Pavel rozhodoval, o čom on chcel a zrazu sa stretol s Bohom, ktorý začal rozhodovať, čo Pavel ide v živote urobiť. On stretol úplne iného Boha. Úplne iného Boha. Viete, čo to bol potom za Boh, ktorému dovtedy slúžil? Čo to bol za Boh, ktorý zabíjal tých, ktorí šli za Ježišom Kristom? My si to ani neuvedomujeme, že je to démon. Že je to démon, ktorý sa vydáva za nejaké božstvo a dokonca cituje Bibliu. Apoštolovi Pavlovi ho citoval. Priamo ho poznal, priamo vedel, čo je v nej napísané, priamo vedel, že keď niekto si vybere iné božstvo, treba ich zabiť a všetko to robil. Ale tým, že on sám seba nevidel. A keď ho Ježiš zastavil, tak zrazu videl, že kto je a išiel proti. Viete, Pán Ježiš mu povedal, momentálne si v stave, že ideš proti ostňu. Viete, je príjemné, keby som ti nadstavil osteň a máš ísť proti nemu. To ťa bolí, to ťa zraňuje, to ťa páli, to ti vadí, nie sa pohnúť. A to je to, že Pán Ježiš povedal, Pavel, ak sa teraz začneš hýbať a začneš si robiť zase po svojom, tak pôjdeš proti mne. A to je ten osteň, ktorý nám Boh dáva, aby nás zmenil,
aby prišlo to opravdové evanjelium. Viete, hlásajú sa evanjelia, ktoré podporujú ľudské jáčka. Len aby sa ťa niekto nedotkol. Len aby ti niekto nepovedal, že ty nemôžeš takýto ostať. Ty sa musíš zmeniť. To, že ty si začal hľadať Boha, to je jedna vec. Ale či si ho už aj našiel? A či si mu dovolil zmeniť svoj charakter, svoju podstatu? Hej. Môžeme mu začať slúžiť, môžeme začať robiť skútky, rôzne veci. Viete, tí Bálovi proroci sa rezali, píchali, bodali. Oni už nevedeli, čo majú urobiť preto, aby tomuto Bohu slúžili, aby sa im nejako ozval. A ty nemusíš nič. Lebo je dneska napísané a dáva ešte väčšiu milosť. Lebo Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Jediná cesta. Pokoriť sa a povedať, Pane, tu som. Potrebujem ťa poznať. Nechcem si ísť tou svojvoľou. Nechcem si nahovárať, že to, čo som si teraz vymyslel, to už je vybavené. Viete, nechcem zastať na tejto ceste. Viete, Satan vždy niečo napodobňuje a všimnime si, že napríklad Absalom, keď sa postavil do brány mesta, tak niesol jedno evanjelium a hovorí tým, ktorí išli rozsúdiť svoju vec. A hovorí, keby ste prišli za mnou a keby som ja tam sedel, tak ja ti prisúdim, že ty máš pravdu. Ale keď teraz pôjdeš za mojím otcom, tak on ti tak budeš musieť urobiť jednu vec. Musíš sa pred ním pokloniť, lebo je kráľ. A on ti povie, že vec musíš riešiť ty, že v tebe je chyba. No a tí ľudia, ktorí to zažili, a tak aj bolo. A oni videli, že je tu ešte iná možnosť a že keď bol Absalom kráľ, tak im prisúdi on to, čo oni chcú. Dve evanjelia. Alebo Achab, ktorý, keď Eliáš zabil tých prorokov Bálových, tak on si už potom urobil prorokov Hospodinových. Ale urobil si ich znova takých ako predtým. Mal tých. Museli mu hovoriť len to, čo mu vyhovovalo. A keď mu tam prorokovali pred tým trónom a Jozafat tam bol, tak hovorí, že prosím ťa, nemáš tu niekoho, kto fakt hovorí slovo Hospodinovo. A preto to hovorím, že znova sa vrátil do toho istého, aj keď už hovoril, že má prorokov Hospodinových. Aj keď už hovoril, že on sa tiež rozhodol pre toho správneho Boha, ale hovorí, mám tu jedného, ale ten mi vždy hovorí, čo ja nechcem. A zavolal ho a Micháš mu povedal, zle je s tebou, nechod do toho. A Achab vraví, no nevravil som ti, zase vraví naopak. Zase vraví proti mne. A ja nechcem takéhoto proroka. Ja nechcem takýto život, ktorý on hovorí proti mne. Viete, ja vždy, keď mám nejakú pravotu, keď sa dostanem do nejakých, s niekým do konfliktu, alebo ani možno nie do konfliktu, ale viete, vadí mi. Neviem ho zniesť toho človeka. Mám bežne také stavy, hej? Že proste prídu ľudia, som s nimi a ich neviem uniesť. Viete, každý máme ten nejaký prejav, však aj ja ho mám, ale ja vidím, že ako som na tom a vždy, keď prídem k Pánu, ja poviem, Pane, veď ako fakt už je veriaci alebo veriaca, už je vraj 25 rokov, už ako by to mohlo nejako sa zmeniť. Však je to stále to isté. A Pán mi hovorí, že a ty si ešte nepochopil, že ja chcem zmeniť to, aby si to ty uniesol. Že ja potrebujem, že ja som ešte nedokázal teba zmeniť v tom pohľade na ňu, alebo na neho. Viete, chceme takéhoto Boha? Alebo chceme takého, ktorý nám povie fakt. Fakt je taká, je taký. Proste zaslúži si to. A toto je to, že vyšli mnohí antikristovia, ktorí zvestujú evanjelium, ktoré nejde proti ľudskému jáčku, proti ľudskej podstate. A preto ty prvý, alebo ja prvý, musíme sa my prvý rozhodnúť a povedať Bohu,
že Pane, ale ja som tu, mňa zmeň. Ja sa teraz rozhodujem pre teba, nie pre to, čo si ja predstavujem, nie pre to, čo ja chcem, ako som si to ja vyvolil. Viete, veľa razy je to tak, že môžeme robiť skutky, môžeme robiť veľké veci, môžeme robiť, proste začať pracovať pre Pána. Ale ono je to také, že tí ľudia, ktorí tam potom prišli pred Boží trón, tak mu to aj všetko povedali, čo pre ňoho robili. A Pán povedal, ja som vás nikdy nepoznal. A tí, čo nevedeli, čo pre ňoho robili, tak im povedal, poďte sem. Akoby v nich to bolo také prirodzené, že išli proti sebe, viete. A sme sa aj rozprávali s jedným mladým mužom pred týmto, že naozaj je to také všetko, čo aspoň ja som to tak tvrdil, že všetko, čo robíme z takého sebeckého popudu. A že ide nám o seba. A ja naozaj o tom môžem svedčiť, že viete, ja som žil ten život, bol som naučený druhým pomáhať, žiť pre druhých. A my sme chodili napríklad na stavby ľuďom pomáhať. Ja som to nemal problém odrobiť tam druhým hoci koľko, 1 deň, 2 dní, 3 dní pomôcť. Viete, ale keď som stretol Pána Ježiša a keď som sa pozrel na svoj život dozadu, tak som videl, že Pán mi hovorí, pozri sa, prečo si to robil. A ja si hovorím, Pane, všetko to bolo zvrátené v mojom živote. A ja si neviem pomôcť. Doteraz. Viete, keď niečo robím, tak stále som tak, že všimli si to. Vidia to aj tí druhí. Viete, robí to z takej nesebeckosti a z takého, že fakt som v tom čistý. Môžeme si povedať, fakt robím to, rozdám sa, všetko, ale keď prídeš pred Boha a vidíš seba, tak proste aj tak vo vnútri, kde si stále je to len o mne. Stále je to len o tých našich veciach. Viete, a mne Pán ukázal, vieš, robil si to preto, aby ťa chválili, aby ťa videli, aby ti dali vypiť, aby si tam mohol sedieť potom. A proste naozaj tie pohnútky boli všetky zlé v mojom živote. Ale to nikdy neuvidíš bez tohto Boha. Ak si nevybereš tohto Boha, ktorý ide proti tvojej podstate a ktorý je svetlo a není v ňom žiadna tma, tak budeš oklamaný. Lebo tento Boh, on nepôjde s tvojou podstatou ďalej. Ty nebudeš jeho nástrojom, ani jeho použiteľným. Viete, môže si ťa Boh použiť. To nie je v tom, že sa to vylučuje. Jonáša si používa aj takého, aký bol. Celé Ninive obrátil. Ale čo potom urobil Boh? Povedal mu Jonáš, ak teraz nezmením tvoju podstatu, tak končíme. Ty nevidíš moje srdce. Ty nevidíš, ako ja milujem tento ľud. Viete, on najprv urobil službu a potom ho Boh zobral tam za to mesto a hovoril mu, pozri sa, čo je v tvojom srdci. Ako sa ty pozeráš na ľudí. Ako ty nenávidíš tých, ktorí robia zle. Vieš prečo? Lebo ty si lepší, Jonáš. Si lepší ako ostatní. A toto si niekedy myslíme, že sme lepší, lebo sme kresťania, alebo ja už mám Boha a ja som lepší. Ale keď prídeš pred Boha, tak uvidíš iba jedno, čo Pavel povedal. Ja prvý z hriešnikov. A to už zomieral. Nikdy nebudeme lepší. Vždycky je to iba o jeho milosti. Ale viete, keď si vybereš toho Boha, ktorý sa hlása teraz. A ja som počul hlásať jedného kazateľa, ktorý hovorí, že nehlásajte. To normálne, to nebolo, že nejaká fikcia, alebo že si to niekto vymyslel, alebo že sa len natočil na YouTube. On normálne, fakt pred veľkým zhromaždením kázal na pódiu a hovorí, nekážte kríž, nekážte krv. Koho to dneska už zaujíma? Pozrite sa, čo hovorí Ježiš Kristus. Zvestujem vám kráľovstvo. A kráľovstvo Božie je medzi vami. A on hovorí, tak čo máte kázať? Kráľovstvo. Však to povedal Ježiš. Všimnite, nenápadne odstránil kríž, odstránil krv a ponúkol ľuďom, vieš, kto si ty? Kráľovské dieťa.
Asi? Musíme povedať, že sme, ale nie takýmto spôsobom. Lebo je napísané, Ježiš povedal, kto neberie svoj kríž, to nezapre seba. To je to podstatné, že Ježiš sám hovorí, že toto je proti tebe. Že kto nezaprie sám seba a nezoberie ten kríž, nemôže ísť za Ježišom Kristom. To nemôže ísť tak, že ja som kráľovské dieťa, ja mám na všetko nárok, ja mám na všetko právo, áno, za čokoľvek budete prosiť, bude vám dané. Bude ti to dané, ale pokorným dáva milosť a pyšným sa protiví. A naozaj vidieť svoju pýchu, vidieť to svoje jáčko, to je obrovský zázrak. Lebo najväčší zázrak, ktorý Ježiš kedy urobil, bolo vzkriesenie mŕtvého, bolo uzdravenie malomocného, ale aj tak sa mi zdá najväčší zázrak, keď otvoril oči slepému. Keď niekto sa vidí. A ja sa stále tak modlím, že Pane, prosím ťa, ukáž mi, aký som, ukáž mi, kto som. Ukáž mi, ako ma ty vidíš. Ja si niečo môžem myslieť o sebe. Aj to môžem nejako zhodnotiť a povedať ti, čo robím a ako to žijem s tebou. Ale ako ty vidíš mňa. A toto je ten opravdový život s Ježišom Kristom, že viete, ako na tom Karmeli, že dokedy chceš žiť na obe strany. A neviem, či sa to hovorilo, ale to, že žiť na obe strany, aj to je jedna milosť, keď to začneš vidieť, že žiješ na obidve strany. A že chceš byť aj vo svete a chceš byť aj s Bohom. Že chceš mať aj z toho, aj z toho. Viem, čo hovorím. Lebo ja som jeden z tých, čo kuľhá na obe strany. A nemôžem tu tvrdiť, že nekuľhám na obe strany. A preto tu stojím dneska, lebo Pán Ježiš chce, aby som tu bol a hovorí, a dokedy to chceš robiť? A viete, o čo tu dneska ide? Že rozhodni sa. Nepozeraj sa, ako sa cítiš, čo ti je, či sa na to vôbec cítiš a či si myslíš, že ja to zvládnem, ja to nezvládnem, ja na to mám, ja na to nemám. Ale sa rozhodni, povedz Bohu, ja sa teraz rozhodujem pre teba. Viete, vždycky, keď som sa rozhodol pre Boha a keď som mu povedal, že áno, Pane, urob to, pomôž mi, tak viete, začali sa diať divy v mojom živote. Ja som na to nikdy nemal. Ani by som do toho nešiel, ani by som to neurobil nikdy. Len som povedal, Pane, no dobre, tak ak chceš, tak poďme, no ale ja neviem, či dokážem urobiť krok. Ale keď budeme sa na seba pozerať, čo dokážeme a čo nie, nikdy sa nerozhodneme. Nikdy. A fakt vám tak len pozbudzujem, že Pán Ježiš hovorí tu na tomto mieste, že rozhodnite sa, komu chcete slúžiť. A keď sa rozhodneš, tak Ježiš Kristus to rozhodnutie zoberie úplne vážne. Ja som sa rozhodol vo svojom živote, Pane, áno, idem za tebou. A viete, on naozaj zobral mi veci, ktoré sa nedali, z ktorých mi nemohol nikto pomôcť. A to, viete, to si myslíme, že je to iba o slove, ale to sú není o slova. Lebo my to povieme niekomu, kto naozaj žije. Viete, ten falošný Boh ti nikdy nepomôže, ani ti neodpovie. On ťa možno nehá, aby si sa správne nerozhodol. Viete, Satan robí aj to, že ťa nehá a prestane na teba tlačiť. Aj problémy prestanú, aj proste začneš mať trošku menej nejakých tých závislostí a vecí v živote, ale on vie, prečo to urobil, aby si nenašiel pravého Boha, pravú slobodu a pravú lásku, pravú milosť. A preto je to dneska tá výzva tu, že rozhodni sa, komu chceš slúžiť. A viete, aj to musíme prísť pred Pána, že Pane, slúžim tebe, alebo slúžim svojmu jáčku. Slúžim svojmu pánovi. Ako Juraj povedal, pán Kaličiak. A všetci sme takí páni. A naozaj ten trón odovzdať toho svojho srdca pánovi, tomu opravdovému pánovi, je to najdôležitejšie.
lebo on to príjme. Pokoj vám všem a požehnání Hospodinovo. Prosím vás, pojďme se postavit, ať trošku si odlehčíme, pomodlíme se. Pojďme, stišme se na chviličku, skloňme se před Pánem. Svatý náš nebeský Spasiteli, Pane Ježíši Kriste, slyšeli jsme dnes slovo Boží, které nás vybízí, abychom se rozhodli. A my tě chceme chválit a velebit, že ty jsi udělal všechno pro to, aby jsme teď svobodně každý jeden se mohli rozhodnout, Pane. To na našem rozhodnutí teď záleží, na to čekáš, Pane. A Satan nám nemůže atakovat to rozhodnutí, je to na nás, Pane. A tak tě prosím, abys nás povzbudil všechny, tak jak tady jsme, a tak jak jsi se zjevil, Pane, u té Eliášově oběti svým ohněm, tak tě prosím, zjev se nám i teď. Někdy ty rozhodnutí bývají těžká, Pane Ježíši. A ve vlastní síle ne každý to zvládá. Chválíme tě a velebíme tě, že jsi mezi námi nebeský Otče náš a Bože náš. Chválíme tě, že jsi vylil svého svatého ducha a děkujeme ti, že můžeme mít už všechno, Pane Ježíši, od tebe dané, co potřebujeme k plnohodnotnému životu, aby jsme svobodní byli a mohl si s každým jedním z nás naplnit svůj záměr. Děkujeme ti, náš nebeský milovaný králi, že i teď v tuto chvíli můžeme vnímat, že jsi mezi námi. Děkujeme ti, Otče náš. Buď veleben a chválen na věky. Jsme ti vděční za to. Amen. Můžeme se posadit? No. Když jsem v roce 2007 nastupoval do věznice, do výkonu trestu, tak jsme uctívali doma různé sošky, modlili jsme se k ním, obrázky. Tak jsem vyrostl. A bylo nemožné se toho vzdát. Tu víru jsem převzal od svých rodičů a ty zase od svých. A po generace jsme věřili, že když budeme uctívat tuhle podobu a tuhle sošku, tak se nám bude dobře dařit. A byli jsme přesvědčeni, že to skutečně tak je. Neznali jsme písmo, byli jsme silně věřící, věřili jsme v existenci Boží, ale protože jsme Boha osobně neznali, neměli jsme osobní vztah se svým stvořitelem, tak jsme potřebovali něco viditelného, co se dalo ohmatat, protože neměli jsme víru, že když jsem se modlil jenom tak prostě do vzduchu, že by mě Bůh slyšel. Potřeboval jsem něco vidět, něco, co je přede mnou a co mi dává aspoň nějakou naději, že k něčemu se modlím, že to není jenom tak do vzduchu. Podvedení jsme byli teda pořádně a přineslo nám to všem jenom těžké prokletí. A to si představte, že jsem se toho nemohl vzdát, i když přišel už obrácený bratranec z Holandska a řekl mě, že to jsou modly, že to mám vyhodit. Já jsem vyhodil toho bratrance. Prostě nikdy bych se toho nevzdal ani za nic na světě. Pro mě to byly bozy, ty sošky, které jsem měl, to byly moji bohové. Naši domácí bohové to byly. A když jsem nastupoval do výkonu trestu, tak jsem svěřil manželku i tu moji rodinu do rukou těch dřevěných bohů, těch stádrových odlitků. Teď se tomu směju, jo? Ale skutečně jsem věřil, že prostě
ty sošky mi ochrání tu manželku a i moje děti. Nastoupil jsem v klidu do výkonu trestu a po pár měsících se mi manželství celé zhroutilo. Ale nejenom tak, jako že jsme se rozvedli, ale i jsme onemocněli všichni takovou prapodivnou duchovní nemocí, že to nešlo ani odhalit na rentgenu, když jsem byl na vyšetření, prostě proč jsem nemohl jíst, proč jsem nemohl spát, tak to nešlo zjistit. Můj syn měl těžké noční můry, tenkrát mu bylo 16 let. Moje manželka propadla schizofrenii a myslela si, nebo viděla věci, které neexistují. Takže utekla až do Prešova, z Brna, až do Prešova k mamince a tam se cítila v bezpečí. No ten starší syn, 16letý, byl se mnou doma. A já jsem byl ve vězení. Najednou všichni jsme prožívali prostě tady toto těžké období a nevěděli jsme si pomoct. Syn měl noční můry a psal mě do věznice: tati, nemůžu spávat, mám noční můry. Maminka propadla schizofrenii, jak se tobě daří? A já jsem mu samozřejmě nechtěl jsem mu dělat starosti, tak jsem mu nepsal, jako že nemůžu spát, zhubil jsem 30 kilo, na smrt už vyhublý a nemůžu ani jíst. Ale šel jsem prostě do té místnosti, do kaple a tam jsem se svěřil bratřím a říkám: bratři, já jsem silně věřící člověk, věřím v Boha, ale mám tady i několik těch obrázků, jak asi vypadal, uctívám tu podobu, ty obrázky, modlím se k ním a moje manželka zase doma, klečí před těma sochama, ale jakoby nás Bůh za to trestal, prostě nechápu to, ale těžké prokletí se na celou moji rodinu sneslo a uctíváme ty bůžky prostě opravdu celým srdcem. Naštěstí to byli bratři, kteří věděli, co mě odpovědět. Otevřeli písmo a ukázali mě, že uctívání jakýkoliv sošky nebo obrázky, čehokoliv, kromě našeho Boha trojjediného, nese prokletí. Že jestli mám nějaké takové věci, nějaké obrázky a modlím se k tomu, tak to musím vyhodit. A ukázali mě to východisko v osobě Ježíše Krista Nazareckého. Tam Pán za to krvácel, může ti být odpuštěno, Matěj, ale musíš se rozhodnout. No, teď to bylo rozhodnutí, musíš se rozhodnout. Jak já můžu se rozhodnout a svoje předky, naše předky, naše bůžky, prostě zneuctit, celou naši rodinu, všechny ty mrtví, co jsou už. Říkám, to já nemůžu udělat, že to radši zemřu. Ale něco v mém srdci mě říkalo, že to nemám tak jako rychle odvrhnout, ale já jsem si fakt myslel, že to, z čeho čtou, není Boží slovo, že to vymysleli nějaký faráři, nějaký lidi prostě, kteří si to vymysleli a že určitě měli pravdu naši předkové, protože byli starší a měli tu moudrost. Takže já jsem nevěděl tenkrát, že Bible je Boží slovo. Já jsem neměl toto ponětí. A Pán se mi nedal poznat, dokud jsem se nerozhodl. Já jsem se musel rozhodnout tenkrát, jestli tomu uvěřím, přijmu to a zbavím se toho. A nebo v tom budu pokračovat. Ale opravdu mně připadalo, že Bůh mě trestá za to, že ho uctívám. Že mě ty sošky trestají i ty obrázky. A nedokázal jsem si to prostě vysvětlit. A když jsem odešel na ložnici, tak už byla tma a já jsem se bál, nebo v noci přišlo vždycky na mě nejhorší, nejtěžší období, to bylo v noci.
Já jsem normálně cítil kolem postele nějaké bytosti a nikoho jsem neviděl. Vnímal jsem, jako by někdo už na mě pokládal ruce, chtěl mě zabít. Vnímal jsem to duchovně, ale nikoho jsem neviděl. Tak do rána mě to nedalo spát a ráno, když jsem chtěl jít na snídani, tak jsem se nemohl ani najíst. V takovém stresu jsem byl. Otevřel jsem tu skříňku, vytáhl jsem všechny ty obrázky, i takové ty modlitební korálky, co se modlí s tím člověk jsem měl. No měl jsem těch obrázků asi 100. A i několik těch modlitebních korálků. Ale nešlo mi to vyhodit, prostě nešlo mi to se toho vzdát. Tak jsem to otevřel a znovu jsem to dal zpátky do té skřínky. Říkám, já se nemůžu rozhodnout. Mně to nejde vyhodit, já to přece nemůžu vyhodit. Ale přišla tma a znova, čím blíž se blížila ta večerka, tak tím víc prostě já už jsem nechtěl to znova prožívat. Tak já jsem šel na koupelnu, protože tam nebyly kamery a moje modlitba první byla taková, že i Pán se musel smát. A říkám, Pane, já už nevím, co mám věřit, ani už pomodlit, nevím, jak se mám. Ale jestli je opravdu pravda, co ty bratři říkali, co v té Biblii je napsané, Pane, a vysvobodíš mě, ale i moji rodinu, prosím, i za moji ženu, za moje děti, jestli se nám dáš poznat, Pane, já se všeho vzdám pro tebe a budu ti sloužit celým srdcem. Protože vidím, že končíme, že prostě je s námi konec. Stejně mám život na krajíčku, určitě zemřu. A když jsem oslovil přímo Pána Ježíše Krista, Pane Ježíši Kriste, tak se Pán dotkl mého srdce. A tím jedním dotekem vzal to srdce a čím díl jsem s tím, prostě já jsem se do něho zamiloval. To byl dotek lásky a zároveň i milost k pokání. Já jsem v tu chvíli na té koupelně prostě věděl, že se mě dotkl Bůh. A poprvé jsem ho vnímal jako lásku. Jako lásku, opravdovou lásku. Nebyla tam soška, ani žádný obrázek, ani žádný amulet, nic. Jenom já a Pán. A to, jak se mi zjevil Bůh, tak to bylo pro mě poprvé, ale bylo to nadpřirozené, protože to bylo vevnitř, v mém srdci. A tam se mnou jednal. A já jsem najednou prohlédl a díky tomu doteku lásky jsem uviděl, jaké hrozné věci jsem dělal. Zdálo se mně to předtím normální, jo? Někoho podvést, lhát, jo? Chodit na pivo, opít se, být hrubý. To bylo normální pro nás, tak jsme vyrůstali. Ale když mě Pán zjevil, jak to vidí on, tak jsem viděl, jak je to ohavné. A pak jsem neměl problém to vyznat v pláči. Pane, já jsem zlý a hříšný. A potřebuju spasitele. Potřebuju zachránce. Odpust mi, Pane. Byl jsem tam asi půl hodiny. Ale když jsem vyšel ven, už jsem měl jasno. Všechny sošky, nebo sošky jsem neměl, tam nemohly být sošky, měl jsem jenom jednu, a to tajně, kterou jsem si vyřezal ze dřeva. Jsem řezbář, miluju prostě tyto věci, tak jsem si tam ze dřeva vyřezal sošku, abych měl co uctívat. Tak tu sošku jsem vzal, všech 100 obrázků a i ty modlitební korálky a všechno jsem to odnesl do popelnice a vyhodil jsem to tam. Vrátil jsem se na pokoj a říkám, kluci, jestli je tady Bible, tak já vám za ní zaplatím dobře tabákem. Tabák je ve vězení dobré platidlo. V tu chvíli se našla Bible. Byla trošku potrhaná, ale mě to nevadilo. Protože když jsem to vyhodil a říkám, Otče náš, já se toho zříkám, protože já už nepotřebuju žádné obrázky, ani sošku, ani žádný amulet.
nebo já už vidím, že ty jsi živý asi v mém srdci. Zříkám se toho, Pane, a celé ti to odevzdávám. Odpust mi to. Odpust mi to, Pane, že jsem tě takto zarmocoval. V tu chvíli mě vám padlo 100 kilogramů, 100 kilo tíhy z mého srdce. Vrátil jsem se, otevřel jsem tu Bibli a věděl jsem najednou, že je to Boží slovo. Protože stejně se mě Pán dotýkal v mém srdci při tom čtení, jako když jsem se modlil na té koupelně. A teď já jsem toužil víc a víc potom. A tak, protože jsem toužil, tak jsem obětoval všechen čas na to, abych se modlil a četl. Toužil jsem po Pánovi. Proč? Bylo mě s ním dobře. Bylo to živé, bylo to krásné a já jsem začal jíst a v klidu spát a už nikdy od té doby žádný démon nepřišel k mé posteli. Nikdy. Od toho večera jsem byl svobodný. A tak jsem si s Pánem užíval první lásku, dokud mě nepropustili z věznice. Protože jsem měl sílu se rozhodnout. A rozhodl jsem se správně. Bylo to těžké, ale to rozhodnutí tam padlo a Satan to musí respektovat, odešel mi ze života. Ale když jsem se vrátil domů, tak mě tam čekalo moje staré podnikání. A už jsem byl věřící, obrácený a šel jsem do sboru za bratrama, kteří mě sloužili ve věznici. Oni mi říkali, Matěj, nemůžeš provozovat restauraci a prodávat tam alkohol a provozovat hazardní hry. A já říkám, ale já nic jiného neumím. Když to nechám, tak já nevím, co mám dělat jiného. A tak jsem si to začal obvinovat. Nešlo se mi rozhodnout. Toto rozhodnutí bylo totiž ještě těžší než to první. Nešlo se mi rozhodnout. Tak jsem v tom zůstal, ale bylo mi hrozně. Protože ta láska, ten pokoj, který jsem získal v Kristu, jako by ode mě odstoupil a já jsem cítil se prázdný. Mé srdce, mé nitro bylo prázdné. Snažil jsem se, doma jsem opět hodněkrát četl, modlil se, ale už to nebylo to, co předtím. Jako by Pán ode mě odstoupil. A já jsem to nevydržel a po měsíci, po 2, jsem se rozhodl, že z toho vyskočím. Bylo to velmi těžké, ale láska Pána Ježíše pro mě byla vzácnější. Byl jsem ochotný to obětovat, abych byl s ním, protože já jsem toužil po něm. A tak jsem vyšel jsem z kuchyně, já si to pamatuju, jak dneska, měl jsem zástěru, dělal jsem pizzu. A klekl jsem si tam v té pizzerce a zrovna tam nikdo nebyl. A součástí toho objektu bylo i kasíno, kde byly automaty a na vrchu byly pokoje. A byl to pěkný velký objekt ve Slavkově u Brna. A já jsem si tam klekl a říkám, Pane, já už to nemůžu vydržet. Pane Ježíši, jestli mě odpustíš, že jsem se po tom, co jsem tě poznal, vrátil zpátky do toho podnikání, prodával jsem alkohol, provozoval jsem hazardní hry i po tom, co jsem tě poznal, jestli fakt mě i toto odpustíš, Pane, tak já už tě budu následovat věrně celým srdcem. Pane, já nemůžu bez tebe žít. Já jsem prostě bez tvé lásky ztracený. A já ve svém srdci se rozhoduji, Pane, jestli mě to odpustíš, já jdu. A budu třeba i zametat chodníky, jenom když budeš se mnou. No Pán mě vyslyšel. Na těch kolenou už hned jsem vstal a byl jsem šťastný, naplněný láskou, pokojem, radostí, že jsem ty klíče předal bratrovi a celý kasíno jsem mu nechal a vyšel jsem ven a ten Mercedes, který jsem si koupil za ty staré peníze, tak ten vyhořela tam palubní jednotka, nechal jsem ho tam, zabouchl jsem dveře, klíče jsem dal bratrovi a šel jsem pryč. Mně to bylo jedno, protože já jsem byl tak radostný, tak šťastný
že Pán se mi vrátil, že v tu chvíli jsem věděl, že všecko mi je jedno. A i kdyby o všecko jsem přišel, tak já jsem našel tu vzácnou perlu. A byl jsem opět šťastný a Pán byl v mém srdci a já jsem věděl, že jdu správnou cestou. I když mě Pán dal zametat, byl tam se mnou. Doslova do písmene mě vyslyšel. Vy, kteří znáte moje svědectví, tak víte, že jsem z ředitele kasína šel zametat. A přesto jsem byl šťastný. Rozhodl jsem se a jestli se to satanovi líbilo nebo ne, musel mě nechat. Musel pustit mé srdce. Víte, co to mělo za následek? Odešlo úzkost, strach a beznaděj. A přišla láska, pokoj a radost. Vyměnil se Pán, vyměnili se v mém srdci. I duchové. Byl jsem naplněn jiným duchem. Duchem Božím. A já jsem byl šťastný tak i v té práci, protože z té přítomnosti Boží je člověk šťastný. Prostě já jsem zářil. Uklízel jsem a viděli mě ty bezdomovci a pořád se ptali, co jsou tak šťastní. Do roka seděli všichni u nás doma na biblické hodině. To rozhodnutí tam musí být. Mně rezonuje Jozue. Víte, i Jozue, tak jak Eliáš zhromáždil celou tu pospolitost, ty Izraelce tam zhromáždil a řekl jim na rovinu. Zdá se vám, že sloužit Hospodinu je zlé? Tak se musíte dnes rozhodnout. Já a můj dům bude sloužit Hospodinu. Rozhodněte se, jestli chcete sloužit těm duchům, těch Emorejců a já nevím čemu všemu, jakým běsům, a nebo jestli chcete sloužit Hospodinu. To rozhodnutí tam musí být. A dokonce i Pán Ježíš to říká v Matoušově evangeliu v 6. kapitole. Nelze sloužit dvěma pánům. Nemůžeš sloužit Bohu i mamonu, nejde to. Jedním vždycky pohrdneš. A toto je důležité vědět. A toto je mé svědectví pro povzbuzení. Nenech se podvést. Nevěř duchům zlým, kteří ti našeptávají, že to nejde. Jde to. A víš proč? Pán Ježíš to zaplatil. On to zaplatil. Pán Ježíš Kristus to zaplatil. Rozhodni se. Důvěřuj Hospodinu, svému Bohu. Buď udatný, buď rozhodný. To jsou slova, které obdržel Jozue. A Jozue byl udatný a Pán ho miloval. Bůh miluje chlapy, kteří se umí rozhodnout. Miluje takové muže. Ale musíš se rozhodnout ty. Musíš se rozhodnout. Máš svobodnou vůli, kterou Bůh respektuje. A musí respektovat i Satan. Rozhodni se. Na tobě to záleží. Amen. Pojďme se postavit. A vy, kteří dnes vnímáte, že Pán Ježíš opravdu mluví do tvého srdce, nebo fakt nemůžeš sedět na dvou židlích, říká to písmo, přímo to vyučuje Pán Ježíš v té 6. kapitole Matoušově evangelia, že nelze sedět na dvou židlích, a ty, kteří to vnímáte, že teď mluví k tobě Pán, prosím tě, neodcházej. Neodcházej, pokud se nerozhodneš, bo nenechávej to na zítra, neříkej si, až přijdu domů a budu mít klid, tak já se rozhodnu. Vůbec domů nemusíte dojet. Jo. Jestliže teď Pán mluví a vnímáš to, že mluví k tobě, přímo k tobě, tak se rozhodni. Dej Pánovi šanci. Dej mu tu šanci. On je tvůj stvořitel. Když jsme padli do hříchu, našel nás, vykoupil, zaplatil a zaplatil velkou cenu. Představte si, že třeba výrobní cena auta je 100 000, ale prodává se za 1 000 000, protože jsou lidé ochotní ten 1 000 000 za něj dát. A proč dají 1 000 000 za auto, které
se vyrobí za 100 000, protože touží po něm. Touží potom. Zaplatí ten 1 000 000. Je to 10násobek třeba, jo? Ale člověk potom touží. A tak se určuje cena toho produktu podle toho, jak lidé jsou ochotní za to zaplatit. Pro Boha si velmi vzácný. Ta cena lidské duše se nedá vykoupit. Není na země kouli tolik zlata, aby vyvážila jednu lidskou duši. Tolik si vzácná pro tvého Boha. A proto se Bůh rozhodl najít východisko pro nás, pro všechny i pro tebe. Tak se neboj a udělej ten krok víry a vzbav se té přítěže, abys byl svobodný, protože Bůh chce, aby jeho děti byly plní Ducha Svatého, aby on byl jediný duch, který v tvém srdci přebývá a k tobě mluví. Rozhodni se dnes. Dnes je ten pravý čas. Já se budu teď modlit, ale ty tam, kde jsi, můžeš využít té příležitosti, že Pán je tady a je ochotný napravit úplně všechno, co mu teď předložíš. Pokořujeme se ti, nebeský králi. A děkuji ti, beránku Boží, že jsi mi dal tu milost. Svatý Ježíši, modlím se za tento tvůj lid. A tak, jak jsme před tvojí tváří zhromáždění, tak jsme zhromáždění proto, aby jsme vnímali, co k nám dnes mluvíš, Pane. Možná jsou zde lidé, kteří prožívají těžké chvíle. A jenom ty víš, Pane, co každý potřebuje, protože ty vidíš do lidských srdcí. Prosím tě tedy, nebeský Otče, aby si jednal i dnes na tomto místě. A děkuji ti, Pane Ježíši, že je to tvá touha, aby tvoje děti byly opravdu na tvé straně. Aby jsme nepřeskakovali ze světa k Bohu. A aby jsme byli opravdu, aby jsme byli rozhodnuti a měli jasno, že chceme následovat svého Hospodina, svého Boha. A to ve jménu Ježíše Krista. Pane Ježíši, já a můj dům budeme sloužit Hospodinu. Je to velký vzor, ten Jozue, opravdu. Ale největším vzorem pro nás jsi ty. Pane, vidíme, jak jsme ti drazí podle toho, co jsi byl ochotný za nás zaplatit. Zaplatil si, beránku Boží, a vykoupil si celé lidstvo. Pane, ať dnes odejdeme všichni svobodní. Žehnám ve jménu Ježíše Krista pokoj Boží, plnost radosti a lásky. Žehnám každé jedno srdce, aby se dnes umělo rozhodnout a otevři se pro svého Pána. Otevři se pro svého Pána. Abys mohla jít v té radosti a v tom štěstí a v tom pokoji, který dává Pán. Protože on je zdrojem lásky i pokoje. Nevyčerpatelným zdrojem vší moudrosti je Pán. A v něm je plnost všeho dobrého, co člověk potřebuje k plnohodnotnému životu. Děkujeme ti, Otče náš, že jsi vydal svého syna za nás. A touto obětí jsme spaseni z Boží milosti. Jsme spaseni milostí. Děkujeme ti, náš nebeský Otče, chválíme tě za to a velebíme tě. Pane, dokonej s každým jedním z nás to dílo, Pane, které jsi započal. Ať odejdeme dnes všichni osvobození. Všichni, jak jsme tady, Pane Ježíši. Ať se umíme rozhodnout před tvojí tváří. Děkujeme ti i za tvé slovo, i za tu nabídku, kterou jsi nám dneska dal. Otče, pozvedám své srdce k tobě a vyznávám, Pane, jsem celý tvůj v životě i ve smrti. Celý tvůj, já i můj dům, Pane.
Chceme sloužit Hospodinu. Zříkáme se těchto světských všelijakých radovánek i všeho tělesného vyžití a oddáváme se tobě, náš nebeský králi. Oddáváme se ti celá, tělo, ducha i duši. Měj nás ve své moci. Sláva ti, Hospodine, tobě patříme. Měj nás ty ve své moci. Amen.